Zdravím vás, volám sa Zdenko a vítajte pri sledovaní týchto biblických kurzíkov na tému aký je Boh, aký je k nám. Vždy Božie meno v spojení s nejakou jeho vlastnosťou. Dnešný nadpis kurzíka je Elchanum Urachum, čo znamená Boh milostivý a milosrdný. V našom bežnom mene, ktoré je aj na Slovensku také časté, to je meno Anna alebo Hanna, tak je to meno z hebrejských mien, hebrejčiny a Hanna alebo Chana znamená milostivá. Milostivá. Boh je milostivý a milosrdný. Častokrát sa s týmto jeho pomenovaním stretneme v Biblii, zvlášť v Starom zákone. A pred pár dňami som stretol jednu sestru z komunity sestier Božieho milosrdenstva, kde prebývala aj sestra Faustína Kovalská, tá šíriteľka Božieho milosrdenstva. A spýtal som sa jej, že aký je rozdiel medzi milostivým a milosrdným, keď hovoríme, že Boh je milostivý a milosrdný. Ona sa chvíľku tak zamyslela a potom povedala, že milosť je Boží dar. Napríklad stvorenie sveta, život človeka, že máme zdravie, že máme vzťahy. To je milosť od Boha. A milosrdenstvo, ona hovorí, že je vždy spojený s hriechom človeka, ľudskou slabosťou a s Božou dobrotou, s odpustením. Že Boh je milosrdný, to znamená, že odpúšťa, že dáva lásku. Že Bohu patrí aj súd, aj spravodlivosť, aj trest, ale uplatňuje lásku, uplatňuje zvlášť trpezlivosť a milosrdenstvo. Nalieha na obrátenie hriešnika. Hovorí, nechcem smrť hriešnika, ale aby sa obrátil a žil. To, že Boh je milostivý, milosrdný, v Starom zákone počujeme často v žalmoch, napríklad žalm 102, verš 8. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a dobrotivý nesmierne. Zhovievavý a dobrotivý nesmierne. Alebo žalm 144:9. Dobrý je Pán ku každému a milostivý ku všetkým svojim stvoreniam. Alebo žalm 117:1. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. To sa tam stále opakuje. Jeho milosrdenstvo trvá na veky. V žalme 103, keď si môžeme pozrieť viac toho žalmu, tak Dávid vyzýva: Dobroreč duša moja Pánovi, celé moje vnútro jeho menu svätému. Dobroreč duša moja Pánovi a nezabúdaj na jeho dobrodenia, na jeho milosti. Veď on ti odpúšťa hriechy, odpúšťa neprávosti, čiže je milosrdný. On lieči všetky tvoje neduhy, on vykupuje tvoj život zo záhuby, on ťa venčí milosrdenstvom a milosťou, on naplňuje dobrodeniami tvoje roky. Je milostivý a milosrdný Pán, zhovievavý a dobrotivý nesmierny. Nevyčíta nám ústavične naše chyby, ani sa nehnevá na veky. Nezaobchodí s nami podľa našich hriechov, ani nám neopláca podľa našich neprávostí. Lebo ako vysoko je nebo od zeme, také veľké je jeho zľutovanie voči tým, čo sa ho boja. Ako je vzdialený východ od západu, tak vzdialuje od nás našu neprávosť. Ako sa otec zmilova nad deťmi, tak sa zmilova Pán nad tými, čo sa ho boja. Čiže milostivý a milosrdný je Pán. A chvál duša za to Pána, dobroreč mu, za to, že vzdialuje od teba neprávosti. A častokrát cítime tú našu ľudskú biedu, ľudský hriech, koľko toho v nás je. A zároveň to, že Boh je svätý a v ňom nepravosti nie je žiadnej tmy, žiadneho hriechu. Mohol by nás odvrhnúť, ale naopak volá nás k sebe, hovorí, poďte ku mne všetci,
ktorí sa námáhate, učte sa odo mňa, som tichý, pokorný srdcom. Jeho milosrdenstvo nás k sebe volá, tak tiahne a zároveň nás tak mení, premieňa. Učte sa odo mňa. Som tichý, pokorný srdcom. Som milosrdný. Keď sa Boh zjavil Mojžišovi a volal ho na vrch Sinaj a dáva mu tie tabule zákona, tak sa mu zjavuje a hovorí: Pán je milostivý a láskavý Boh. Zhovievavý je veľmi milosrdný. On preukazuje milosrdenstvo tisícom, odpúšťa neprávosť, zločiny a hriech, ale nič nenecháva nepotrestané. On navštevuje vinu otcov na deťoch a detných deťoch až do 3. a 4. pokolenia. Sú hriechy a hriechy voči Bohu. Sú hriechy okultizmu, ktoré zasahujú až celé generácie. A Boh chce aj z týchto vytrhnúť. Chce dať požehnanie až do 1000. pokolenia. Požehnanie získavame v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Čiže zvlášť Nový zákon, keď Pán Ježiš hovorí o Bohu Otcovi, ktorý je dobrý, ktorý je milosrdný, tak to môžeme vidieť v podobenstvách. Podobenstva napríklad v Evanjeliu podľa Lukáša. Je tam 14. 15. kapitola. Podobenstvo o stratenej ovci. Že pastier má tých oviec 100. A 99 je v bezpečí, jedna sa stratí. On nekývne rukou, nepovie, že nevadí, však ešte mám 99. Ale ide za tou jednou, hľadajú, kým nenájde. Zoberie na plecia a privedie k svojim ostatným. Podobne je tam podobenstvo o stratenej drachme. Žena ich má 10. A keď jednu stratí, ide, vymetie tú miestnosť a hľadajú, kde je zapadnutá pod stolom, pod postelou, pod mericou, zasvieti. A hľadá, dokiaľ ju nenájde. A potom zavolá susedky a vravím: tešte sa, lebo som našla stratenú mincu. A Pán Ježiš dodáva, že tak bude aj radosť nad jedným hriešnikom, ktorý činí pokánie. A potom to jedno z najkrajších podobenstiev o marnotratnom synovi alebo milosrdnom otcovi, keď ten syn ide a všetko premrhá a už zostáva len pri sviniach a túži tam sa nasýtiť, najesť tými strukmi a rozmýšľa, veď v dome môjho otca aj ten najposlednejší nádeník sa má lepšie ako ja tu. Vstanem a pôjdem k otcovi. Vstanem a pôjdem. A nie som hoden, keď už prichádza, vraví: Otče, nie som hoden ani sa volať tvojim synom, veď som zhrešil proti tebe aj voči nebu. Ale otec mu uteká v ústrety. Objíma ho. Dáva mu nový plášť, dáva mu sandále, dáva mu prsteň. Urobí ešte veľkú hostinu. A tak je veľká radosť nad jedným hriešnikom, ktorý sa obráti a hľadá Boha. Takže Boh milostivý a milosrdný, tak ho vzývame, tak k nemu prichádzame v sviatosti zmierenia, k jeho ranám, aby nám boli odpustené naše hriechy, aby sme boli uzdravení od našich slabostí a neprávostí. Veľmi prosme dôveru v Božie milosrdenstvo v akýchkoľvek situáciách pre nás, aj pre ľudí v našom okolí, aj pre tých, ktorí už nejak stratili nádej, ktorí si povedia, že ja už som ďaleko od Boha, alebo ja som tak veľmi hlboko padol, aby sme našli dôveru v jeho milosrdenstvo, v jeho odpustení, ktoré sa najviac prejavilo na kríži, tam, kde vytiekla baránková krv za naše hriechy, nám je odpustené. A je to veľká milosť, jeho milosrdenstvo. Pane Ježišu Kriste, prosíme ťa, Ty si prisľúbil apoštolom Ducha Svätého. Prisľúbil si im, Pane Ježišu Kriste, milosti. Hovoríš: nenechám vás samých, nenechám vás ako síroty. Pošlem vám Ducha Svätého.
Veľmi ťa prosím, Pane Ježišu Kriste, o toho tešiteľa, ducha pravdy, ducha múdrosti, ducha pokoja, radosti a sily, ducha modlitby, obrátenia, pokánia. Veľmi ťa, Pane Ježišu Kriste, prosíme, skrze Tvoje sväté rany, skrze Tvoj svätý kríž, Tvoju smrť a zmrtvých stanie, o požehnanie, uzdravenie, na príhovor Panny Márie, nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.